Chcem sa ťa dotýkať. A už ma nebaví chodiť okolo toho. Chcel som sa jej len dotknúť. Keď sa budeme vrácať z baru, chytím ťa za ruku. Prepašujem ťa na intrak cez balkón. Otvorili sme si lacné víno. Nemala si otvárák, tak som len korok zatlačil perom. Povieš mi o sebe. A keď už nebudem vedieť, čo sa pýtať, tak sa budeme rozprávať o hudbe. Minulosti. Počasí. Tvojej rodine. Priateľoch. Ako sa to už doma nedalo vydržať. A prečo som radšej zmizol do Vlavy? Sklamal ťa už niekto? Zhasol som svetlo. Záves bol otiahnutý a my sme videli všetko, čo potrebujeme. Máš krásne prsia. Sexy zadok. Ale nič nie je horšie ako nahý muži v ponožkách. Potom sa spokojne obrátiš. Chvíľu budeme ležať vedľa seba. Pozerať sa do očí. Ľúbim ťa. Peter? Čo vlastne chceš? Neriešiť, čo bude zajtra. Čo bolo včera. Nechcel som ti ublížiť. Ale... Nenechať sa vtlačiť do tých istých chýb. Zobral som si veci z tvojho stolíka. Pomaly som sa obliekol a cítil som tvoj pohľad. Ako ma vyhadzuješ očami a zároveň ma tlačíš naspäť. Sklamal ťa už niekto?